Pozrite, ako rýchlo som prefičal našim 100-kilometrovým testovacím okruhom. Hej, to si nakladal, akože nakladačka poriadna. Dobrý podvozok. Dobrý. Á, naša nová posila. Tak čo to bude? Bireo, pomelo. Tak to vybavíme vonku. Dneska sme narazili tu. Tak vitaj na palube. A teraz nový vzhľad, ale rovnako šťavnatá chuť. Čaute garážisti. Toto je nový Seat Leon. No, on tak úplne nový nie je, ale má nový motor 1.5 TSI s výkonom 150 koní. A práve na ňom ma zaujalo, ako výborne funguje vylepšená technológia vypínania dvoch válcov. A vďaka nej je Leon v každom režime extrémne úsporný. Náš garážovský medzimestský okruh som zvládol so spotrebou 4,8 litra na 100 km. Otázkou ale je, kde je ten druhý mantinel, teda s akou spotrebou dá rovnaký okruh väčšine sa ponáhľajúci šulkom. Pozrite, ako rýchlo som prefičal našim 100-kilometrovým testovacím okruhom. Samozrejme, maximálnymi povolenými rýchlosťami. Akurát všetky zrýchlenia a predbiehania som šiel cez podlahu a otáčky. Výsledok? Výborný čas. No, My friend, koľko? 6,4 6,4. hodina 17. 18 teraz. No tak to si tie nožnice roztvoril slušne. Takže máme zadefinovaných od 4,8 po 6,4. Ale štvorec som si užil. Hej? Smerom hore. Hej, to si nakladal, akože nakladačka poriadna. Dobrý podvozok. 6,4. Ale tak ani toto nie je vysoká spotreba. No. No dobre, a teraz by ma zaujímalo, keď pôjdem ja normálnym štýlom, ale zase auto naložím tak, ako keď ide obchodiak s naloženým kombi. Máš čím? Mám. U Ľanke sa našťastie stále niečo buduje a tak nebol problém zohnať pár vriec betónu. 3, 6, 9, 12 a 4, 16. 20 kg miešky, 320 kg plus mojich 80. Máme tu 400 kg. Tak to som zvedavý, o koľko podleziem šulkovú spotrebu. A aj čas. No uvidíme. Leon si po naložení relatívne výrazne sadol na zadok. S plným kufrom preto nezabúdajte na jeho dlhý zadný previs. Hneď na začiatku pri prejazde Jakubom sa ukazuje, ako krásne dokáže ísť v dvojvalcovom režime. Takže mám nejakých 1600 otáčok, zaradenú štvorku a idem na dva valce. Celý čas. Nejakým spôsobom šetrím. Po zaradení šestky spadnú otáčky skoro na voľnobeh a motor sa kvôli vlastnej ochrane prepne späť do štvorvalcového režimu. Stačí podradiť a znova pobeží na dva valce. Aktuálna spotreba 3,4, 3,2, 3,1, 3,0, 2,9. A krásne udržiavam rýchlosť. 70, stále na dva valce. Uvoľnite prosím plynový pedál, to je tá nápoveda. Takže uvoľním, lebo vie, že príde 50, 60. Ak v niečom benzínové turbomotory dominujú, je to jazda v nízkych otáčkach. Nová 1.5 pri 90-ke točí 1800. Pamätám si, keď sa hovorilo, jojoj, benzínový motor musíš točiť na 4000 otáčok a viac, inak to neťahá, to len na vťah ide na 2000. Pozrite sa, som v stúpaní za ihráčom smerom na nevoľné, 1900 otáčok a nemám pocit, že by sa ten motor dusil. Prejdem vracáčik. Trojka. Pridám a pekne plynulo. Teraz pozrite, 2,5. Kedy si začne pýtať? Už si pýta štvorku pri 3000, spadne to na 2000 otáčok. Ten motor ide v otáčkach, v ktorých kedysi bežne chodili turbodizle.
Teraz takto nádherne, relaxovane a potichúčky, nenútene ide benzínový motor. A sme v cieli. No čo, Vašik? No, Prievozca. kamarát. Tak si predstav, rovnaký čas dojazdu, hodina 31. Myslíš rovnaký čas, ako si mal predtým? Nie ako ja. Áno, áno, rovnaký čas, ako som mal predtým, takže presnosť je výsada kráľov, ale garážisti... Áno, ale garážisti, áno, piatoček, veľká premávka, samozrejme 400 kg na hrbe. No, dobre, výsledok. Takže výsledná spotreba 5,9. Ty si mal 4,8, ja som mal 4,8 prvýkrát prázdny, 5,9 plný a majster Šulek 6,4. No dobre, čiže rozptyl máme 1,6 litra, hej? Ale aj tak je to dobrá spotreba. Dobre, 6,4, 1,5 turbo, 150 koňová. Kedy si to bolo šialené, kedy si to jazdilo za 8, 10. No vidíš to. Teraz za necelých 7, za 6,4. Jedine je to trošku mdlejšie. Jo. Tak si to celé ešte raz zhrňme. Naloženie auta 400 kg zvýšilo spotrebu o 23%, zatiaľ čo šúlková ťažká noha ju zvýšila o 33%. Vyjadríme si to v peniazoch. V prvom prípade zdraženie cesty o €80, v druhom prípade o 2,50. A to nie sú zlé čísla. Na druhej strane je pravda, že tá šúlková poznámka, že reakcia motora je trošku mdlejšia, je pravdivá. Naozaj máte subjektívne pocit, že tie motory nejdú tak dobre ako kedysi. Ale je to len subjektívny pocit. Pretože mali sme aj Leon Cupru 2.0 TDI s rovnakým výkonom 150 koní a tá mala horší aj G-top, aj absolútne časy v zrýchlení na rovine, aj do kopca. To znamená, objektívne je to auto veľmi dynamické. A to dokazuje, že aj benzínové turbomotory prechádzajú obrovským vývojom a už dávno tam nie je ten obrovský rozptyl v spotrebe od malinkej až po nenormálne vysokú. Skrátka, drží sa to v nejakých rozumných medziach. A to je dobrá správa. No nič. And on this bombshell, it's time to end. Thank you very much for watching. See you next time. Ideme vykladať. Jaj. No.